Zprávy televízie Severka. V telocvični Žilinských kasární sa v sobotu hral novoročný turnaj futbalových prípraviek dievčat. Využili sme ešte prázdninový čas na zorganizovanie turnaja dievčat kategórie prípravky. Keďže takýchto podujatí sa deje veľmi málo ešte na Slovensku, je to v plienkach. Som rád, že sme nastradali 4 manšafty. Tu z okolia viac menej prišiel Ružomberok, my Žilina ako domáci sme hrali a na potešenie moje také tzv. Dedinské družstva, ale sú to životaschopné dievčatá z Kotrčinej Lúčky a prekvapili nás aj teda dievčatá z tej Skalite. Takže myslím, že tieto dievčatá majú pred sebou peknú budúcnosť a pokiaľ zhora sa troška dostane priestoru, času a možno nejakých trochu finančných prostriedkov, tak bude šanca, aby tieto dievčatá našli svoje uplatnenie aj v takejto kategórii. Turnaj sa hral spôsobom každý s každým. Na štvrtom mieste nakoniec skončili mladé futbalistky Kotrčinej Lúčky. Tretie miesto patrí futbalistkám SKF Vix Žilina. Jednou z nich je aj talentovaná 8-ročná Karolína Ďatková. No volám sa Karolína Ďatková. Na futbale sa mi najviac páči, že môžem to dobre hrať, môžem dávať góly. A na tom, že ja hrám za 2 týmy. Druhé miesto na turnaji si vybojovali futbalistky z Kalitého. Víťazkami turnaja sa stali dievčatá spojeného družstva Ľubochne a Ružomberka, štartujúce pod hlavičkou Ľubochne. Chceme zorganizovať aj súťaž takýchto prípraviek, nie pravidelnú, ale takým turnajovým spôsobom, že by sa dokázali tieto družstva dať dokopy a akýmsi takým turnajovým spôsobom raz za 3 týždne, raz za mesiac, aspoň na začiatok hrať nejakú ligu prípraviek. A myslím, že by to bola dobrá cesta takto si vychovávať talenty pre naše ligové účinkovania v rôznych tých súťažiach, kde pôsobíme. Po turnaji si proti sebe zahrali v exibičnom zápase výbery starších žiačok Žiliny a Ružomberka. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.